Nie tak dávno, aj keď sú to teda už roky, v Novej Bani archeológovia, ja to tak veľmi zhutním, našli jeden pozemok, na ktorom sa zistilo, že stál veľmi dávno, teda v 1700 a tak ďalej. Prvý, dá sa povedať, takýto sparný stroj, ktorý čerpal vodu z baní. Čo to bol za stroj, kto ho vymyslel, kto ho sem v úvodzovkách priniesol, tak to už sa rozprávam s historičkou Pohorského múzea v Novej Bani. A teda pri tejto príležitosti vznikla aj jedna taká pekná, milá a dosť veľká výstava. A je to teda výstava o pánovi Potterovi, ktorý toto všetko v úvodzovkách má na svedomí. Tak čo na tej výstave tu tí návštevníci všetko môžu vidieť? Tak výstava, ktorá je venovaná 300. výročiu postavenia Potterovho stroja v Novej Bane, nesie názov Stroj, ktorý zmenil svet, ohňový stroj Izáka Pottera. Táto naša veľká výstava sa nachádza, dá sa povedať, v troch miestnostiach, kde sa v prvej časti venujeme osobnostiam, ktoré ovplyvňovali život vtedajších obyvateľov Uhorska. Či už je to panovník Karol VI, ktorý v dobe výstavby Potterovho stroja vládol, veľká ozdoba Uhorska, Matej Bel, ktorý napísal svoje notície, ktorých spomenul práve aj ohnivý stroj z Novej Bane v rámci notícií z Tekovskej stolice. Či už potom aj samotný Samuel Mikoviny, ktorý pre jeho notície, ale teda nielen pre ne, vytváral mapy, niektoré teda aj banské. Samozrejme, tu spomíname aj Jozefa Fischera von Erlach, ktorý bol veľmi významným činiteľom a dá sa povedať, že sa zaslúžil o to, že ten Potterov stroj bol práve vystavaný a postavený v Uhorsku, konkrétne teda v Novej Bani. Okrem takýchto osobností tu máme časti, ktoré sú venované histórii ohňových strojov práve na území dnešných britských ostrovov, dnešnej teda Veľkej Británie, kde tieto stroje boli stavané v takom väčšom množstve a skôr. Treba povedať, že tam niesli trošku iný názov a volali sa podľa vynálezcu týchto strojov, a to Newcomenové stroje. Vynálezcom tejto technológie je Thomas Newcomen. Ďalej, čo máme v našej výstave, tak sú potom, je model váhadiel, ktoré boli súčasťou práve tohto stroja. A tiež tu máme také informácie o tom, čo možno bude ľudí zaujímať, ako nákladné bolo čerpanie vody z tohto banského podzemia, keď sa používali rôzne typy čerpacích mechanizmov, či už to boli gáple, teda samotné ohňové stroje, alebo potom neskôr vodnostĺpcové stroje. Ďalšia miestnosť je potom venovaná životnému príbehu Izáka Pottera, dá sa povedať od jeho narodenia až po smrť, kde pôsobil v rámci Novej Bane a blízkeho okolia. Môžem spomenúť napríklad, že si kúpil podiel na baniach vo Veľkom Poli, čo je tak veľmi blízko. Alebo tiež v Novej Bani kvôli Potterovmu stroju, alebo teda tomu ohňovému stroju, založili tú spoločnosť, ktorá združovala rôznych ľudí, ktorí si zakúpili podiely tejto Potterovej spoločnosti, a ktorá vlastne financovala fungovanie tohto stroja a zároveň teda mala z toho zisk. Okolo tejto spoločnosti je veľa takých zaujímavosti a jednou z nich je napríklad aj to, že zanikla takým zvláštnym spôsobom, a teda jedným z dôvodov, prečo zanikla, bol to, že s pokladnicou tejto spoločnosti ušiel vtedajší pokladník Osterbady, ktorý teda ukradol všetky tieto peniaze. My sme sa vlastne aj týmto inšpirovali a pre hlavne teda deti alebo rodičov s deťmi ponúkame aj taký príbeh hľadania práve tohto pokladu Izáka Pottera cez také tajničky. Je to taký veľmi zaujímavý príbeh, ktorý vymyslela moja kolegyňa pani Zduchová. Čo ešte ďalej máme u nás, je samozrejme funkčný, na tejto výstave je funkčný model Potterovho stroja, ktorý je aj teda bežne dostupný u nás v múzeu, pretože je súčasťou našej stálej expozície baníctva. Ďalšia časť je venovaná potom už aj takému inému typu čerpania vody z banského podzemia, a to vodnoslopcovým strojom, ktoré boli známe hlavne v okolí Banskej Štiavnice, kde kvôli týmto vodnoslopcovým strojom boli vybudované, dá sa povedať, že skoro všetky tajchy, a ktoré sú spájane hlavne s rodinou Helovcov.
No a čo je veľmi dôležité, tak je aj to, že tento menší technický zázrak, alebo väčší technický zázrak pritiahol do Novej Bane aj rôznych vedcov v rámci celej Európy, ktorí prišli to skúmať, pretože Veľká Británia, teda britské ostrovy, boli v tej dobe uzatvorené a nechceli nejakým spôsobom túto technológiu posúvať ďalej, lebo to bol teda ich patent, tak práve ten Potterov stroj tým, že bol prvý, tak ich pritiahol k nám do Novej Bane. Za všetkých môžem spomenúť napríklad francúzskeho filozofa Charlesa Montesquieu, ktorý tu vraj sedel v dolnom hostinci pre Novobančanov známoch ako hostinec Bevelak a popíjali tu víno a rozprávali sa práve o tomto Potterovom stroji. Potterov stroj bol napríklad spomenutý aj v knihe Franca Brugmana, ktorý opisoval vtedy svetové baníctvo v jednej z prvej takejto súbornej encyklopédii venovanej tejto problematike. Tiež musíme sa tak akože trošku aj pochváliť, lebo vďaka tomu archeologickému výskumu vieme, kde presne tento Potterov stroj stál. A preto v našej výstave vystavujeme aj predmety, ktoré boli nájdené počas týchto archeologických výskumov. Sú to hlavne úlomky z keramiky alebo tiež časť konskej podkovy. Takým veľmi zaujímavým predmetom je nájdený gombík, ktorý z jednej strany má banické symboly, čiže kladivo a žehliesko, a z druhej strany sú anglické nápisy. Bohužiaľ ešte nevieme presne nejakým spôsobom tento predmet interpretovať. Zaujímavosťou tejto časti je aj 3D model archeologického náleziska, ktorý bol vytvorený po tretej sezóne archeologického výskumu. Snáď ideálne by bolo a najvhodnejšie v tejto chvíli sa porozprávať s tým najkompetentnejším, a teda kurátorom samotnej výstavy, a preto som zablúdil do Slovenského banského archívu v Banskej Štiavnici a pred kamerou mám pána Konečného. Takže povedzme si hneď na začiatok, kto to bol ten Potter? Isaac Potter bol anglický konštruktér, ktorý skonštruoval tento prvý atmosférický parný stroj u nás, známy aj pod názvom ohňový stroj, nebol však jeho vynálezcom. Vynálezcom stroja bol Thomas Newcomen v Anglicku, ktorý vynašiel ten stroj na prelome 17. a 18. storočia. Rodina Potterovcov však bola veľmi úzko v spojení s Thomasom Newcomenom a viacerí bratia z tejto rodiny, medzi nimi aj Isaac Potter, sa podielali na stavbe prvých týchto strojov v Anglicku. Čiže nebola to krádež, myslím, ako čo sa týka duchovného vlastníctva. Do istej miery áno. Áno? No keď ste povedali, že boli teda v spojení, tak som si predstavil, že teda si to tam vysporiadali. Celé to vlastne fungovalo tak, že Thomas Newcomen mal spolu so svojimi spoločníkmi patent na tieto stroje. Ten patent sa však sťahoval iba na Veľkú Britániu. Aha. To znamená, že mimo Veľkej Británie ten stroj a tá technológia neboli chránené zákonne, a preto sa po niektorí, a medzi nimi aj bratia Potterovci, Humphrey Potter a Isaac Potter, snažili preniesť túto technológiu do kontinentálnej Európy. Nová Baňa však nebola prvým miestom, kde to skúšali. Skúšali to najprv v severnom Taliansku na pozvánku benátskeho veľvyslanca vo Veľkej Británii. Tam sa však tá stavba toho stroja nedarila, respektíve zahatalo ju úmrtie Humphreyho Pottera. Aha. Isaac Potter sa potom pravdepodobne vrátil do Veľkej Británie a objavuje sa až v roku 1720 vo Viedni, kde ponúka svoje služby priamo cisárovi Karolovi VI. A cisár rozhodol, že súhlasí s tým, aby Potter vystával skúšobne jeden takýto stroj práve tu u nás na území dnešného Slovenska v uhorských banských mestách. Čo bolo teda. A prečo je teda jemu pripisovaný tento ohňový stroj, keď vlastne patent už na ten princíp už bol na svete? No, ten stroj je mu pripisovaný ako staviteľovi, nie ako vynálezcovi. To sa vlastne doteraz veľmi u nás nevedelo, alebo teda neprezentovalo. A práve na to odkazuje aj naša výstava, ktorej úvodná časť je vlastne venovaná vynálezu tohto stroja a tomu, aký
priebeh malo vlastne to vylepšovanie tej technológie predtým, než Potter prišiel do Novej Bane. Ešte sme nepovedali, a možno práve pre mladú generáciu, o akom období sa, o akých rokoch sa rozprávame o týchto Potterovcov, aby si mladí možno nemysleli, že Potter bol starý otec Harryho Pottera. Nie, to nebol. Isaac Potter bol reálna postava. Človek, ktorý žil na prelome 17. a 18. storočia. Narodil sa v roku 1690 vo Veľkej Británii pri meste Birmingham a zomrel tu u nás v Štiavnických baniach v roku 1735. No, pre mňa to asi nie je takým veľkým prekvapením, ale teda musím povedať, že vy ste rodený Novobančan a asi preto výstava práve v múzeu v Novej Bani práve o tomto ohňovom stroji. Áno, tak samozrejme, že tá výstava musela byť v Novej Bani, ale nie len preto, že som Novobančan, ale aj preto, že ten stroj stál práve v Novej Bani a minulý rok sme si pripomenuli 300. výročie jeho spustenia a dokonca niekoľko rokov dozadu sme začali v spolupráci s mestom Nová Baňa s odkrývaním toho originálneho miesta, základov vlastne strojovne, kde ten stroj stál. To sa nám podarilo, je to vlastne na Marianskej ulici v Novej Bani, na lokalite Althandel, pretože stroj stál teda pri šachte Althandel. Je to, dobre odhadujem, je to vaša srdcovka? Ty ste historik, ale teda Nová Baňa pod... Určite áno, samozrejme aj ako Novobančana, ale aj ako historika vedy a techniky, pretože sa zameriavam práve vo svojom výskume na dejiny baníctva a na dejiny vedy a techniky. Je to určite veľmi atraktívna a dôležitá téma pre mňa. Tú výstavu sme nazvali Stroj, ktorý zmenil svet práve preto, že táto technológia odštartovala, nie len symbolicky, ale naozaj reálne odštartovala éru využívania fosílnych palív. Pretože nie len v baníctve, ale aj vo všetkých ostatných oblastiach sa vlastne dovtedy využívala či už vodná sila, alebo sila koní, ľudská sila a podobne. Ale až touto technológiou, ktorú teda vynašiel síce Thomas Newcomen, ale u nás ju zaviedol Isaac Potter, začíname vlastne modernú industriálnu éru využívania parných strojov. No, my vlastne v Slovenskom banskom archíve máme všetky dokumenty, ktoré vznikli v súvislosti s pôsobením Isaaca Pottera tu u nás, to znamená od prvého listu, keď Dvorská komora vo Viedni dáva na známosť štiavnickým úradníkom, že prichádza istý pán z Anglicka, ktorý ponúka takúto technológiu, až po Potterov testament a vlastne jeho záležitosti, ktoré sa riešili po smrti. Takže vlastne všetky dokumenty, ktoré sa týkajú jeho života tu u nás, tých posledných 15 rokov jeho života je zdokumentovaných práve tu u nás v tomto archíve. A na tú výstavu ste niečo také dodali, také zásnejšie? Áno, sú tam samozrejme, ale v kópiách je tam možné vidieť práve napríklad Potterov testament alebo splnomocnenie Potterovej matky, ktorá poslala mladšieho Potterovho syna na to, aby zariadil pozostalostné záležitosti, pretože Potter rozdelil vlastne svoje príjmy a svoj majetok medzi svoju manželku a svojich príbuzných v Anglicku. Ďalej, čo by som vyzdvihol možno na tej výstave, sú aj nálezy, ktoré teda boli vykopané počas archeologických výskumov priamo na Althandli. Je tam dokonca dioráma, model vlastne toho náleziska v pomere 1:35, ktorá sa teda týka priamo tých základov tej strojovne. Ja viem, že táto výstava, ktorá momentálne je aj teda v Novej Bani, tak minulý rok bola aj tu u vás v Banskej Štiavnici a viem, že ste vydali pri tej príležitosti aj nejakú knižku, nejakú brožúru. A teda, čo je v nej? Predpokladám, že všetko práve ohľadom tohoto a to, čo sa nedostalo na tú výstavu. Áno, presne tak. Vlastne v publikácii Isaac Potter a jeho ohňový stroj si návštevníci nájdú informácie priamo o tomto stroji, ale aj o dobe, o tých osobnostiach, ktoré vlastne formovali túto dobu a ktorú si môžu teda návštevníci zakúpiť aj v Novobanskom múzeu.
A ďalším prvkom tejto výstavy je niečo, čo vlastne posunulo celú výstavu do, dalo by sa povedať, 21. storočia, na čom práve participovala Stredná odborná škola v Žarnovici. Takže čo ste to pre to múzeum vytvorili, vyrobili? Tak zatiaľ je to v podstate iba akoby jeden exponát s tým, že viac menej sa snažíme ukázať aj vedeniu múzea, aj teda verejnosti, že čo všetko sa v dnešnej dobe dá. A ten jeden exponát, o ktorom sa bavíme, je vlastne aplikácia rozšírenej reality. Možno to znie pre niekoho rozšírená realita, čo to znamená. V podstate je to kombinácia nejakých virtuálnych objektov a reálneho sveta. Vždy je to robené buď cez nejaké okuliare, alebo cez nejaký tablet, alebo cez nejaký mobil, takže nejaké špecializované zariadenie. A pomocou, my sme to teda robili na tablet, aby to tí návštevníci v tom múzeu si vedeli pozrieť. A vždy sa vlastne tá rozšírená realita je zameraná na to, že vám doplňa nejaké 3D objekty alebo videá alebo niečo podobné do skutočného záberu. Takže vy sa vlastne v tejto našej aplikácie pozriete na špeciálnu značku, čo je vlastne akoby dobová kresba, nejaká pohľadnica toho novobanského ohňového stroja. Pozriete sa vlastne na tú značku, ten tablet ju zaznamená a na tej značke vám doplní celý ten areál alebo kus toho areálu vlastne s tým Izákovým ohňovým strojom a plus teda je to doplnené nejakými ďalšími vecami. Mm-hmm. Čiže dobre som pochopil, že ste to robili vy tu na škole, myslím, so žiakmi v odbore grafik digitálnych médií, že tu decka naprogramovali takúto grafiku. Spolupracovali ste teda aj s nejakým historikom, že čo to tam a asi ako to mohlo vyzerať? Čiže je to vaša fantázia? Spolupracovali sme teda s muzejničkami našimi novobanskými, ktoré majú podklady. Trošku pri tom novobanskom stroji je problém, že reálne sa nevie, ako vyzerala tá strojovňa, takže tá budova vlastne, kde je ten párny stroj bol, párny, ten ohňový stroj bol postavený. Ten stroj je skreslený akoby relatívne dobre, tam sú zachované, ale tá strojovňa nie. Vychádzali sme vlastne z takej pohľadnice, na ktorej pán Kopernícky zachytil vlastne asi podľa jeho predstav aj s nejakými konzultáciami, že ako ten areál, kde ten ohňový stroj bol postavený, mohol vyzerať. Takže priamo na tej pohľadnice bola budova strojovne aj s tým strojom a plus teda dva gáple. Gáple sú také prístrežky, kde chodili koníky a vlastne točili nejaké koleso a pomocou toho sa čerpalo alebo vyťahovali vlastne nejaké veci z tej bane. Takže ten areál tam je vlastne vymodelovaný. A to, čo si vlastne začal tým, že či sme to tu nejakým spôsobom vyrobili, naprogramovali, tak my sme sa snažili o to, aby to nebola len taká bežná aplikácia, tak jak to býva, že si pozriem cez tablet a zjaví sa mi tam nejaký domček, ale snažili sme sa, aby to bolo trošku živšie. Takže ten areál je vlastne aj s tými dvomi gáplami, tam v tom gápli vidno aj tie koníky, ako chodia dookola, sú tam postavy, takže decká v spolupráci s Peťom Čakovským, s majstrom, vymodelovali vlastne také dobové postavy, aby to nebolo statické, aby mal ten človek dojem, že to naozaj niečo sa tam deje, že to nejakým spôsobom žije. Samozrejme, to bolo treba animovať, takže tie koní sa hýbu, tí ľudia tiež vykonávajú nejakú činnosť. Takže toto všetko od vymodelovania postav, cez animovanie postav, až potom po to samotné programovanie, tak ako si hovoril, sa to robilo všetko tu na škole. A tu sa nám tak trošku začínajú vracať veci, čo sme si na tejto škole povedali, že keď už máme toho grafika digitálnych médií ako študijný odbor, že to nebude len odbor, kde vieme odfotiť, vieme natočiť video, urobiť nejaký plakát, billboard, ale že vlastne poďme do týchto takých modernejších, inovatívnejších vecí, ktoré sa inde neučia a poďme hľadať vlastne, že kde sa to dá využiť ďalej. Takže napríklad nahrávanie zvuku, YouTube štúdio, ktoré sme si založili, kde sa dá teda nahrať pekne zvuk, virtuálna realita, 3D modelovanie, programovanie v tých herných engine-och, kde je vlastne spravená aj táto aplikácia, takže všetko sa nám to už pekne skladá. A v podstate, ja hovorím, toto je ukážka, lebo veľakrát si aj vedenie, dajme tomu, toho múzea nevie predstaviť, oni sami nás oslovia, že či by sme na škole nevedeli spraviť zase niečo také zaujímavé, čo by trošku oživilo, či
čím by to múzeum bolo iné. Takže my im takto po kúskoch trošku servírujeme. Je to obojstranná akoby výhodná záležitosť tým, že oni majú niečo nové v tom múzeu a my zase máme pre tie decká niečo reálne. Do praxe, že to nerobia len tak, jednorázovo. Kde si potom vlastne aj tí naši žiaci, keď navštívia to Novobanské múzeum, tak vidia, že na tomto som sa podielal aj ja a vie sa pochváliť kamarátom, rodičom a tak ďalej. A v podstate toto je prvý krok, ale už teraz sme začali, len trošku nám to prerušili prázdniny, že keď už máme spravený ten areál, keď už sa to hýbe, keď už tam chodia tie postavy, posuňme to zase ďalej do virtuálnej reality, takže ďalší krok bude, že človek, návštevník si dá na hlavu príľub s virtuálnou realitou a zrazuje priamo na tom mieste, ocitne sa pri tom stroji, vidí v mierke, aké to bolo veľké, ako sa to hýbe a poprípade, že by tam mohol plniť aj nejaké jednoduché úlohy. Minimálne spustiť stroj alebo zastaviť. Ideá je taká, že možno by to bolo zaujímavé hlavne pre deti, že spraviť takú, ja neviem, možno 3 až 5 minútovú misiu, hej, nejakú úlohu, že musí ísť zobrať niekde nejakú súčiastku. Zase možno skúsiť to naviazať na ten príbeh, že niečo je nekvalitne vyrobené alebo niekto tam niečo pokazil, prísť, zobrať, vymeniť, oživiť ten stroj a spustiť. Hej. A popri tom by si vypočul trošku aj ten historický kontext a zase by to bolo niečo zaujímavé. Lebo to múzeum vlastne teraz stojí tam, kde stojí, ale plánuje sa nejaká expozícia vlastne aj tam, kde reálne stál ten Izákov stroj a tiež tie ženy nie sú iba zavrité v tom múzeu, ale chodí sa aj po výstavách, nejakým spôsobom sa prezentujú a hovorím, pre nás je to obrovská príležitosť hlavne v tom ukázať tým deckám nové technológie, naučiť ich robiť s novými technológiami a ukázať, že ten náš grafik není o tom, že iba fotím, točím, ale práve, že vychovávame ľudí do praxe. Do, a hlavne do toho, čo ku nám príde možno o 2, o 3, o 5 rokov. A tí ľudia nebudú pripravení na to, aby tvorili nejaký virtuálny, interaktívny obsah. Jasne. Veď preto som na začiatku povedal, že ste posunuli týmto pádom túto výstavu, respektíve múzeum do 21. storočia. Takže už len pre divákov, aby sa teda osobne na vlastné oči prišli pozrieť, ale nie len na túto samozrejme rozšírenú realitu, ale samozrejme na celú túto výstavu. Takže ďakujem za tieto informácie a hádam sa stretneme v múzeu. Ďakujem aj ja.